tak vidíme, že sa nám splnil scenár číslo 4, skoro do detailu, ako sme si povedali. Tu máme scenár číslo 4. Pri Open cena prerazila, prišla akceptácia, pullback na tieto highs, na zónu a longy. Pozrieme si, čo sme zobchodovali. Tu prišla prerazenie prvej hrany ešte pred Open, po Open prerazenie, agresívne prerazenie druhej hrany, akceptácia, pullback na tie highs a tu na longy. Čo sme zobchodovali, keď som videl toto LVN-ko, ktoré sa nám tu stalo, s tým, že neprišiel žiadny pullback, tak som hľadal aj short, ktorý som zobral tu na. Môžeme si povedať, že pri tomto agresívnom nákupe prišlo odmietnutie, znova akceptácia value, silné shorty, prerazenie dole pod VPOC, test VPOCčka, akceptácia nižšia. Tu bol veľký volum na spodnej hrane po otestovaní VPOCčka. Tam pod týmto volumom prišiel môj setup Bčkový do shortu, že sme zavreli touto sviečkou pod týmito VPOCčkami z týchto sviečok po odmietnutí dnešného výpoku z volumu cash zóny. Takže tu som vstupoval do shortu. Bral som to až pri tejto hrane, čo sme si spomínali longovej. Tu som zobral svoj profit, 3 mikrokontrakty a presne čo sme si hovorili. Test týchto highs pri tejto agresii. Otestovali sme si týchto agresívnych kupcov, ktorí tu prišli. Prišli tu agresívni predajci, ktorí to chceli preraziť naspäť, ale prišlo odmietnutie, close nad. Pre mňa to bol okamžitý vstup do longu, že ak sme to closeli, hneď tu som vstupoval a vstupoval som na preobchodovanie po túto najbližšiu balance, čo bolo 100 tikov. Takže pri tomto obchode som zobral 100 tikov, pri tomto shorte zhruba nejakých 200 tikov. 180 až 200 tikov. Takže dneska sme zobrali na dvoch obchodoch pri 3 mikrokontraktoch $488, s čím som spokojný. Scenár nám vyšiel podľa predstav. To je hlavné.